Vítáme, páni, ja som si vítam na nového videa a to môjho brata Šimona si tu nevšímate, on tu je na návšteve a je tu so mnou King TV. Čaute, dámy sa, páni, zvítajte u nášho nového videjka. A toto nás to stále otravuje, lebo nevie byť chvíľu vnútri. No, takže... Hej, sám mi si počítaš. Máme ti tá heslo, alebo tablet, nech si vždy rafajné ze tredis? No dobre, dnes tu máme typy hráčov. No, a takže dajte na toto videjko lajky a odbery a komentáre. No a môžeme ísť na to. Typy vyhováračov. Teraz! Aha, ja kýdam henta medzi stogou. To chcem vidieť. Počkaj, to som dal do zlej. Mhm. To iba tak zahúgam, nie to vieš. Načo tu máte tieto kamienky, blbe? A ešte, pamätáš si, jak som si včera tú nohu som si uhen ma ešte boli, tak vieš, nemôžem kopať, dobre, ešte k tomu ten dáž až vyplave a vietor ešte fúka. No, určite. Tak to keby si než vykol na kamene. Však ty by si to nedal lepšie. Jedno. Typy nervákov. Poď. No poď, kamoško. No, vystrel. A čo je, Vaško? Ty čo ma natáčaš? A čo sa za všetko nervíš? Čo si taký nevári, daj si plášky. Typy simulantov. Však to nič nebolo. To bolo. Idem pre loptu. O pár minút neskôr. No dobre, pomôžem ti. Sama ty chytáš. Ježišmarja. Ten, čo sa nikdy netrafí. Poď. Ježišmarja. A však do tejto si to mal. Ja viem len. Tuto medzi to. Ja viem len, sa mi nepodarilo. No však dáme ešte jednu. Počúvaj, ty máš nejaký dneska nešťastný deň. Aha, na mňa. Pozri sa. No vidíš? Kamo, máš nejaký nešťastný deň dneska. No stáva sa. Strieľač profík. A? Ty jak pán? Čo ti dáva, brácho? Ešte jedna? Ty kokot! Noob brankár.